vítam vás pri novej školskej show Yes, si, ja, dá. Kto nevie, čo to znamená, za peniaznu odmenu si kúpi slovník a sa to preloží doma. Peniazná odmena nie, čiže slova. Môžeme začať. Prvé kolo. Koľko žiakov pri Anglicku uviedlo slovo kráľovna? Po A 159, po B 137, po C 96 a po D 52. Ukončíme. Ukážte svoje odpovede. Aj CBA ukáže svoje odpovede. Správna odpoveď je B. Zatleskajme. Otázka druhá. Koľko žiakov pri Nemecku uviedlo slovo futbal? Po A 145, po B 122, po C 88 a po D 43. Zastavíme. Napíšte svoje odpovede. Ukážte svoje odpovede. Správna odpoveď je C. Otázka tretia. Koľko žiakov pri Rusku uviedlo slovné spojenie Máša a medveď? Po A 135, po B 99, po C 36, po D 15. Dúfam, že ste každý videli tú rozprávku Máša a medveď. Aspoň tí, čo chodia na tú ruštinu. Zastavíme. Ukážte svoje odpovede. Správna odpoveď je D. Nie ste normálni. Otázka štvrtá. Koľko žiakov pozerá španielské telenovely? Po A 101, po B 94, po C 41 a po D 12. Zastavíme, ukážeme svoje odpovede. Správna odpoveď je D. Druhé kolo. Začneme prvou otázkou. Najčastejšie spomenutý festival v Nemecku. Po A Bernkirchfest, po B Oktoberfest, po C Bierfest a po D Donauinselfest. Zastavíme, ukážeme svoje odpovede. Správna odpoveď je B. Zatleskáme mne, lebo som to dobre prečítal. Ideme druhá otázka. Najčastejšie uvedené slovo o počasí v Anglicku. Po A chlad, po B dážď, po C zima a po D hmla. Zastavíme, ukážeme svoje odpovede. Správna odpoveď je A. Zatleskáme. Pokus. Ideme tretiu otázku. Najčastejšie uvedené zviera v Španielsku. Po A dobytok, po B krava, po C bík a po D torádor.
Na vlastnou odpovedou, takže zastavíme, ukážeme svoje odpovede. Správna odpoveď je C. Ideme štvrtá otázka. Najčastejšie uvedený šport v Rusku: po A ľadový hokej, po B hokej, po C futbal a po D zimné olympijské hry. Zastavíme, ukážeme svoje odpovede. Správna odpoveď je B. Vážené rodinky, poprosím, aby ste si spočítali svoje body. Ideme vyhodnotiť tretie miesto. Vycitríme si matematiku. Ešte dnes body. Takže siedmáci, koľko máte bodov? 31. CBA 26. a Čunderlikovci 39. Poprosím, aby rodinka s najväčším počtom bodov si sadla do hľadiska. Cukručky si vezmite so sebou. Môžete ich zjesť. Aj menovku. Aj tabuľky. Ale ti nezjete. Dobre, začneme tretie kolo. Prvá otázka. Aké 4 druhy aut boli spomenuté v Nemecku? No, to je na automobilu, školu, mohol by to vedieť. Vidím, že niektorí to prečívajú. Konkrétnejšie siedmáci. Stop, ukážeme svoje odpovede. A Čunderlikovci, Opel, BMW, Volkswagen a Mercedes. BMW za 20 bodov, Mercedes za 14 bodov, Audi za 12 bodov, Porsche za 10 a Volkswagen za 9. Máte rovnako aj Čunderlikovci, aj siedmáci. Ideme druhú otázku. Aké 3 slová v spojení s vesmírom boli spomenuté v Rusku? Čo to má?
Dúfam, že áno, takže ukážte svoje odpovede. Gagarin za 5 bodov, Raketa za 4 body a Kozmonaut za 2 body. Takže siedmáci túto otázku vyhrali. Dostávame 5 bodov na tiešťame. Ideme k predposlednej otázke. Ktoré 4 mená futbalistov boli spomenuté v Španielsku? Ľudia, pozor na futbal, má spolu. Môže bez. Bo niektorí nie sú ani Španieli. Siedmáci dokončíme svoje odpovede. Dobre, ukážeme svoje odpovede. Ronaldo za 9 bodov, Piqué za 9 bodov, Iniesta za 8 bodov, Messi za 6 a Ramos za 2. Takže obidve rodiny majú rovnako, čiže obidve rodiny dostávajú po 6 bodov. Blížime sa k poslednej otázke. Vymenuj 4 charakteristické veci pre Londýn. Čudelikovky dokončíme, ukážeme svoje odpovede. Takže Big Ben za 140, London Bridge 36, Golden A 35, autobusy za 31, telefónne budky za 21 a taxi za 8. William, Ježiš. Jak vás bola hlavne? Alžbeta druhá. Obidve rodiny majú rovnaký počet bodov. Rodiny si môžu spočítať body. Pomôžte im počítať publikum. V rozprave pôjde o tom, že ja mám tam otázku, aký počet žiakov a vy musíte povedať počet. Kto bude najbližšie k presnému počtu, dostáva body. Takže prvá otázka. Koľko žiakov si spomenul na matriošky? Ruštinári by mohli vedieť, čo sú to matriošky.
ukončíme, ukážeme svoje odpovede. Výsledok je 43. Takže bližšie. Ďakujem, víťazom 40.